Odtiaľ pôjdeme, Dubo. Už máš jednu fotku. Hej, tak poď. Čo? No nie, na poď. Na čo, keď vás zatačam? No to ešte raz to rob tak dlho. Znova hráš, ty asi. Ty rob stále. Čo sa to tak vytrenuje, potom nakoniec. Nakoniec to bude. Poď, v škole som trénoval. Vy mu chyláci, ja sa mi nehrám. Daj mi to v strede. Nože. Ale trénujem. Paparáci do prasa. Lebo ja som star, vieš, takže nemusia to byť nejaký paparáci. Aha, star som tu ja. Nie, star. A tu je Červík. Ináč to bude počuť. Dneska je to video. To bude video, do pičím. A tu je Červík. No, také veci. Hej, to je čo škola. A teraz to bude bude. Samozrejme to nevie dosúdiať, iba fajky, iba Bobik. Bobik Červík. No, Červík to nestal. Teda dáva, tak som povedala Bobik. Také drze. Nevadí. Nech pôjdeme kúpiť na čo to úplne. Pôjdete, ja som taká spála. Keď som tam... Darček, žiadny nebude. Máš nejaký sviatok? Hej. Aký? Mám 3. výročie 2. roku 5. výročia, čo som bola dimovaná. Co? Každý to volá inak, tak to birmovať. Odria poriadne. Tak musíte, tak ty naznačuješ, tak... Joj. Neviem sa, čak ona nenaznačila, ale to nehovor takto. Lebo to ešte pochopí a ma umrie. Máme byť Jedi. Nech te sprevádza síla.